Ty musíš říkat na kameru, lebo chybím ty, nejsi ta slavný. Ještě nebudu tady, ještě nebudu tady. Tak. Vidíš slavný, já dodatko. Hovor, hovor, vyjadej sa. Chybím slavný tenista. Tak, z každej strany na mňa budú ísť kamery. No, tak si musí zvyknúť na kamery, na reproduktory. To bolo hlavne, keď sám. Áno. To bolo hlavne, keď sám.